Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Codiri React.js. Prechádzame do novej tréningovej časti. Budeme sa tu venovať vstupom. Máme zobraziť základný vstupný text. A potrebujeme na to nejakú predvolenú defaultnú hodnotu a aj text, ktorý sa bude zobrazovať, keď náš vstup je prázdny. Chýba nám tu meno funkcie. Je zvykom používať veľké písmeno na začiatku, takže malo by to byť táto možnosť. Funkcia text a teraz hodnota. Neobjavila sa mi tu žiadna možnosť. Ona, že keď tam kliknem do toho, áno, vidieť, že je to stále pre mňa novinka. A vidíme, že tá hodnota má byť môj prvý vstup, reťazec. A na konci je výkričník. Reťazec je iba toto. Takže sme, myslím, na konci. Môžeme si to otestovať. Ak sa objavia konfety, tak všetko je v poriadku.